Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli a vítam vás na začiatku ďalšieho nového videa z našej špeciálnej minisérie z majstrovstiev sveta v hokeji 2023 po fínskych Tamperách a v lotyšskej Rige. No a musíme bohužiaľ začať tou asi najsmutnejšou správou a to je tá, že naši Slováci končia na majstrovstvách sveta 2023 a to už po tom najmenšom možnom počte zápasov, konkrétne 7, čiže po skončení základných skupín, pretože očakávaný zápas Švajčiarsko versus domáce Lotyšsko, kde sa očakávalo, že Švajčiari nám pomôžu, tak sa tak nestalo. Aj keď to chvíľku vyzeralo tak, že naozaj by nám chceli pomôcť, pretože hlavne v tej poslednej tretej tretine začali ako tak hrať poriadne. Ako chápem to rozhodnutie trénera, že chce hlavné hviezdy pošetriť na to playoff, ktoré začína zajtra. Ale možno práve kvôli tomuto nás švajčiarsky tréner pripravil o postup do štvrťfinále. Takže bohužiaľ, naši Slováci končia predčasne na šampionáte. Nesplnili sme ani ten hlavný cieľ, dostať sa aspoň do štvrťfinále. Predchádzajúce 2 roky sa nám to podarilo, ale teraz do tretice sme to žiaľ nezopakovali. A predčasný koniec pre našich. Či je to dobré, či je to zlé, no ťažko povedať, pretože tú skupinu sme si v niektorých častiach dokafrali sami. Hlavne tá prehra s Kazachstanom jednoznačne nás najviac možno stála ten postup, pretože to mali byť jasné 3 body a my sme získali až bod z toho zápasu. Takže keby sme práve tieto 2 body navyše proti Kazachom mali, tak to by nám v pohode stačilo o bodík tesne pred Lotyšskom na postup. Žiaľ, nestalo sa. A to znamená iba jediné, že naša púť sa končí predčasne už po základných skupinách. A budeme musieť už iba len tak dopozerať zvyšok šampionátu bez účasti našich. Ale dobrou správou je, teraz už našťastie nemusíme hrať proti sebe po zvyšok šampionátu, takže od tejto chvíle vlastne prechádzame na fandenie našim bratom Čechom, ktorí sa naopak do štvrťfinále dostali a zajtra ich čaká, myslím, poobednejší zápas, ak sa nemýlim, ale to sa pozrieme o malú chvíľku spoločne. Takže bohužiaľ Slováci končia, najskôr prehra proti Čechom, ktorá bola veľmi tesná prehra a myslím si, že bol to pekný zápas bratský. Potom výhra na domácim Lotyšskom samozrejme potešila. Potom ďalej šokujúci bod proti Kanade stál za to rozhodne. Potom proti Švajčiarsku síce sme prehrali 2-4, ale ja to beriem ako len 2-3, keďže ten posledný gol bol samozrejme do bránky prázdnej. Takže to je ako, to bol len taký ako poisťovací gol pre Švajčiarov. A potom Kazachovia katastrofa. Katastrofa, najhorší zápas by som povedal zo všetkých našich 7, čo sme mali. No a potom tie posledné 3, no, tie posledné 2 proti Slovincom ako najtesnejšia možná výhra 1-0 v riadnej hracej dobe. Ako veľmi náročné. No a potom síce potešujúca výhra včera proti Norsku až 4-1, čo bol aj najlepší výkon a celkovo aj najlepší výsledok náš za celý turnaj, ale žiaľ prišiel v už tak trošku pozde a žiaľ už nám príliš nepomohol, takže bohužiaľ no. Čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť, dámy a páni? Žiaľ, naša púca končí po 7 zápasoch a po základných skupinách. Už podľa toho, čo hovorili komentátori, že už dneska o 7 ráno vraj naši hokejisti cestovali lietadlom z Rigy už späť do Bratislavy. Takže už by aj teoreticky mali byť už na Slovensku. Takže oslavy to žiadne nebudú stopro, to je jasné, keďže sme nič domov nedoniesli. Ale čo sa dá robiť? Bohužiaľ aj taký je niekedy hokej. Ale budeme držať aspoň palce našim bratom Čechom, nech sa dostanú čo najďalej. Ale nebudú to mať vôbec jednoduché. Tak uvidíme.
Takže dámy a páni, toľko to na úvod k našim Slovákom. Žiaľ, naša púca končí a nič sa nedá robiť. Možno o rok to bude snáď lepšie. Uvidíme. Takže, toľko to na úvod. No a čo nás čaká dneska v dnešnom videu, tak dneska nás čaká ešte doklepnutie tých včerajších zápasov, tých večerných, ktoré sa odohrali. No a dneska nemáme žiadne zápasy, dneska máme deň voľna. Asi sa pýtate, že dnes je deň voľna na majstrovstvách, tak prečo natáčam video? Pretože musíme si doklepnúť ešte včerajšie zápasy a už vieme aj rozlosovanie zajtrajších zápasov, kde sa budú hrať a o koľkej, to si práve v dnešnom videu povieme. No a dnes úplne naposledy sa pozrieme už na konečné podoby obidvoch tabuliek, obidvoch skupín. Dnes je to naposledy, čo tú tabulku potrebovať budeme. Už playoff, tá tabulka nám, obidve tabulky skupín už nám budú napred, takže už ich potrebovať nebudeme. Tak, poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy ready a ide sa na to. Ako môžete vidieť, tak tu je ešte ako keby taký nadchádzajúci program majstrovstiev. Tu na začiatku bolo tuším až 12 týchto guličiek, ktoré ste si mohli prepínať, kde ste mali kompletný zoznam všetkých zápasov. A už tu máme razom iba 2 guličky a na tej druhej stránke už iba 2 zápasy, ktoré nás čakajú v nedeľu. Zápas o bronz a potom finále samotné. A tu na tejto stránke ešte máme tieto štvrťfinálové a obidva semifinálové zápasy. Takže z 12 guličiek už razom iba 2 a po zajtrajšom dni už len posledná gulička. Takže už sa to naozaj chýli ku koncu. Ale toto je trošku neprehľadné. My ideme na full schedule, ako ste zvyknutí. Tak poďme na to. Poďme na to. No a poďme si doklepnúť ten včerajší deň. No a takto vyzerá kompletný včerajší deň. Takže čo sa týka tých večerných zápasov, tak obidva večerné zápasy boli vlastne posledné zápasy v skupinách obidvoch domácich celkov. Najskôr Fínsko zdolalo úplne v pohode Dánsko 7-1, bezproblémovo. No a žiaľ, Švajčari nám nepomohli, ale domáci Lotyši to zvládli a vôbec poprvýkrát v histórii, čo Lotyši postupujú do play-off, za čo im nesmierne gratulujem a navyše na domácej pôde ako čerešnička na torte, čo viac si prijať. Takže úprimná gratulácia Lotyšom, naozaj o mnoho lepší výkon podali v tých skupinách než my, musím úprimne povedať, a naozaj si tú miestenku zaslúžia možno viacej než my. Takže ešte raz úprimná gratulácia Lotyšom, že to takto senzačne zvládli, ale už v play-off to nebudú mať rozhodne jednoduché. Takže výhra 4-3 po predložení nad Švajčiarskom. Keby bol tento výsledok po riadnej hracej dobe, tak či tak by nám nepomohol, pretože ani jeden bod, ani 3 body a dokonca ani 2 body pre Lotyšsko by nám už vôbec nepomohli. Takže nech by to dopadlo hociako, tak Lotyšsko by asi za každých okolností vyhralo. Žiaľ, čo sa dá robiť. No aby sme si zhrnuli kompletný ten včerajší deň, tak obedňajšie zápasy Nemecko-Francúzsko 5-0 a naše Slovensko posledný zápas na šampionáte proti Norsku najreprezentatívnejšia výhra z celej skupiny 4-1. Potom poobedňajšie zápasy Švédsko-USA 3-4 po predĺžení pre USA, Kanada-Česko 3-1, no a potom večerné zápasy Fínsko-Dánsko 7-1 a Švajčiarsko-Lotyšsko 3-4 po predĺžení pre Lotyšov. Takže dámy a páni, týmto máme úspešne za sebou celú základnú skupinu, takže môžeme si ešte raz v rýchlosti prejsť všetky tie hracie dni počas základných skupín. Takže začali sme v piatok 12. kde sme začali žiaľ prehrou proti Čechom, tesnou prehrou 2-3. Potom sme v zápäti hrali aj hneď ďalší deň, sobotu 13. kde sme vyhrali na domácim Lotyšskom 2-1, ale ako vidíte, v konečnom zúčtovaní nám to tak či tak nestačilo. Potom nedeľa 14. sme mali náš prvý deň voľna na šampionáte. No a v zápäti potom v pondelok 15. šokujúci bod proti Kanade, kde sme prehrali síce 1-2 po samostatných nájazdoch, ale bodík, veľmi cenný bodík, ktorý nám nakoniec ale tiež nestačil. Potom sme mali až 2 dni voľna, v stredu 16. Sorry, ono, tento kalendár je urobený štýlom na Veľkú Britániu. Toto je spravený ako britský kalendár, žiaľ.
kde máte prvý deň v týždni nedeľu a posledný deň v týždni sobotu. Takže ako Briti majú celkom šťastie mať dva víkendy v jednom týždni, týždeň začínajúci nedeľou a končiaci sobotou, tak to musí byť celkom hardcore, že? Takže preto si to furt pletiem. Takže v útorok 16. a stredu 17. sme mali až 2 dní voľna, čo nám určite pomohlo. Respektíve nepomohlo proti zápasu proti Švajčiarom, ktorý sme mali vo štvrtok 18., kde sme prehrali 2-4, respektíve 2-3, keď nerátame gól do prázdnej branky od Švajčiarov. A v zápätí aj hneď deň na to sme mali v piatok 19. najviac šokujúcu prehru proti Kazachom 3-4 po samostatných nájazdoch, kde nám určite tieto dva bodíky veľmi scházeli pre postup. Potom ďalej sme mali ďalší deň voľna, v sobotu 20. Potom v nedeľu 21. sme mali ďalší zápas proti Slovincom, kde sme vyhrali najtesnejším, ako sa dá, 1-0 v riadnej hracej dobe. Posledný deň voľna sme mali pondelok 22. No a včera, útorok 23. náš nielen posledný zápas v skupine, ale aj náš posledný zápas na šampionáte proti Norom a s najreprezentatívnejšou výhrou 4-1. Takže kompletne sme si zhrnuli celú základnú skupinu, hlavne našich chlapcov. No ale je najvyšší čas sa pohnúť ďalej, dámy a páni, a ideme sa pozrieť, ako to vyzerá na zajtrajší rozpis štvrťfinálový. Tak poďme na to. Tuto máme, dámy a páni, toto sú zajtrajšie zápasy. No a vlastne pre dodatok, včera sa naposledy na tomto šampionáte hralo maximálny počet 6 zápasov v jeden deň. A v zápäti aj naposledy, čo sa hrali nejaké obedňajšie zápasy. Už zajtra nás čaká naposledy, čo budeme mať iba 4 zápasy v jeden deň. A v zápäti naposledy, čo sa budú hrať 2 zápasy v Rige. A v zápäti aj naposledy, čo sa budú dvakrát hrať 2 súbežne hrané zápasy v tom istom čase. Takže zajtrajší program nás čakajú 4 zápasy a sú to všetky 4 štvrťfinálové súboje. Zajtra sa takisto budeme postupne s jednou krajinou lúčiť z každého zápasu, tá, ktorá prehrá logicky samozrejme. No a tu máme zajtrajší rozpis, tak poďme sa na to pozrieť. Takže zajtrajšie zápasy budú v tých istých časoch, ako ste zvyknutí, budú poobedňajšie a večerné. Poobedňajšie zápasy zajtra, prvé dva štvrťfinálové sú USA versus Česko, čo môže byť veľmi zaujímavé, na to sa celkom teším. Tak uvidíme, že či Češi zvládnu sa dostať do boja o medaily, podobne ako minulý rok, kedy získali bronz. Budeme im samozrejme držať palce. No a veľmi krásny súboj, musím povedať. Sice nie som si istý, že či vo Švajčiarsku sa hovorí po nemecky, alebo či existuje aj švajčiarština, ale mne sa vidí, že asi skôr nemčinou sa hovorí vo Švajčiarsku. Takže mali sme už v základnej skupine dva nemecky hovoriace krajiny proti sebe, Nemecko, Rakúsko, a teraz viac menej totožná situácia, len tentokrát Švajčiarsko, Nemecko. Takže toto môže byť veľmi pekný zápas, na ten sa celkom teším, takže uvidíme, čo nám prinesia. A tým, že hrajú Češi, tak si myslím, že asi tento bude dostane prednosť vo vysielaní určite. Takže bol by to len druhý zápas, ktorý sa bude vysielať z fínskej Nokia Arény. Keďže Češi sa budú musieť sťahovať z Rigi na zajtrajší zápas, alebo už sa v tejto chvíli sťahujú z Rigi do fínskych Tamper kvôli zajtrajšiemu zápasu. Takže Američania zostali tam, kde boli. Potom v Lotyšskej Rige, predposledný zápas v Lotyšskej Rige na šampionáte bude práve Švajčiarsko-Nemecko. A konkrétne do Rigi sa musí sťahovať dneska Nemecko. Takže aby mohlo odohrať ten svoj zápas. No ale dámy a páni, to, čo som si vymodlil, tak to sa mi aj splnilo. Sice jeden z týchto tímov nás zajtra opustí, ale najväčší šláger posledných rokov, už snáď od roku 2016, každý jeden boží rok nesmie chýbať tento zápas na šampionáte. Už teraz sa na neho nesmierne teším. Logicky Kanada versus Fínsko. To zvyknú byť veľmi hektické a veľmi šialené zápasy. Dokonca raz medzi sebou aj navzájom bojovali o titul. Tento rok už je isté, že o titul bojovať nebudú medzi sebou, pretože jeden z nich zajtra vypadne. Tak to bude veľmi zaujímavé. To bude veľmi zaujímavý duel zajtra večer. Na to sa nesmierne teším. Takže Kanada, Fínsko, obrovský šláger a pre mňa najväčší trhák alebo ťahák zajtrajšieho dňa. Ten sa bude hrať vo fínskych
vo fínskych Tamperách a tam sa musia Kanaďania z našej skupiny sťahovať dneska, aby odohrali ten svoj zápas. No a domáci Fíni zostanú doma, takže majú výhodu. No a posledný zápas zajtrajšieho dňa, Švédsko versus Lotyšsko. A bude to úplne posledný zápas, ktorý sa odohrá na tomto šampionáte v Lotyšskej Rige. A domáci Lotyši majú výhodu, že sa nemusia sťahovať, takže zostávajú u seba doma. Len budú musieť pritiahnuť ku sebe dneska Švédov, ktorí tam dorazia. Takže tak. Takže takto to vyzerá, zajtrajší rozpis. Takže aby sme si to zhrnuli, takže po obede USA versus Česko a Švajčiarsko versus Nemecko a večer Kanada versus Fínsko a Švédsko versus Lotyšsko. To je zajtrajší rozpis a tu ešte zatiaľ nemáme nič, keďže musíme spoznať víťazov týchto zápasov samozrejme. No a dámy a páni, v tejto chvíli sa ideme úplne naposledy pozrieť na celkové alebo konečné poradie obidvoch skupín. Tak túto máme, takto vyzerajú konečné tabulky po všetkých 7 odohratých zápasoch u všetkých 16 tímov. Takže poďme na to. Skupina A z fínskych Tamper víťazí Američania 20 bodov z možných 21, takže iba jedna jediná strata. Potom druhé Švédsko, ktoré malo s nimi vzájomný zápas o víťazstvo včera. Nakoniec to Američania zvládli aj napriek remíze. Druhé Švédsko 18 bodov, domáce Fínsko na tretej pozícii 16 bodov, takže tie týmy, ktoré sa očakávali, že postúpia zo skupiny A ďalej, tak sa aj naplnilo. No a už štvrtá priečka bola taký súboj medzi Nemeckom, Dánskom a Francúzskom a najlepšie z toho zišlo Nemecko, aj keď po prvých troch zápasoch na tom boli katastrofálne, bez bodu, ale potom 4 zápasy po sebe, 4 výhry a plný počet 12 bodov z nich a stačilo im to na postup, takže gratulácia. 5. Dánsko 8 bodov, 6. Francúzsko 4 body. No a na poslednom delenom poslednom mieste Rakúsko s Maďarskom po 3 body, ale tým, že Rakúsko malo ten posledný zápas, ktorý mali vzájomne medzi sebou lepší, tak tým pádom Rakúsko je na tom pozične lepšie. No a lúčime sa po tomto šampionáte s Maďarskom, ktoré bude zosadené do nižšej divízie, takže bude sa musieť opäť predrávať späť do elitnej kategórie, tak uvidíme, či sa im to v budúcom roku podarí a už 2025 ich znova uvidíme späť. No a čo sa týka skupiny B z Lotyšskej Rigy, tak nakoniec, ako vidíte, dámy a páni, aj USA, aj Švajčiarsko mali šancu na to získať plný počet 21 bodov a nakoniec ani jeden z tých tímov túto šancu nevyužil a nakoniec ešte dokonca Švajčiarsko o bod menej než Američania, čo je celkom crazy. Takže gratulácia Švajčiarom k víťazstvu v skupine 19 bodov z možných 21, druhá Kanada 15 bodov, štvrté Česko 13 bodov, nakoniec Česko ešte padlo až dokonca za Lotyšsko a to vďaka tomu, že ešte Lotyši rozhodli zápas predĺžený, získali ten druhý bodík v zápase. Takže nakoniec Lotyšsko šokuj, najväčšie prekvapenie šampionátu jednoznačne Lotyšsko. Sice domáce Lotyšsko, čo samozrejme im doprajem, ale rozhodne Lotyšsko, ktoré nemalo ani ambície, čo by len postúpiť do štvrťfinále, ale ich hlavnou ambíciou bolo zachrániť sa pred vypadnutím z elitnej kategórie, tak že postúpia rovno z tretieho miesta, tak to by povedal pred šampionátom len málo kto. Takže určite pre mňa najväčšie prekvapenie šampionátu. No a naši bratia Češi nás zase iba o pozíciu zdolali čo najviac na sere, ale čo sa dá robiť. Takže štvrtí Češi 13 bodov, naši Slováci na 5. mieste 11 bodov, ale máme viacej bodov ako 5. Dánsko zo skupiny A, to znamená, že sme pozične pred nimi v celkovom poradí, čo je fajn. 6. Kazachstan 7 bodov, 7. Norsko 6 bodov, no a posledné 8. Slovinsko ako jediný tým bez jedného jediného bodu za celý šampionát a tým pádom sa logicky so Slovinskom tiež lúčime a je zosadené do nižšej divízie a už vieme, že Maďarsko a Slovinsko pre budúci rok nahradia Veľká Británia a poprvýkrát v histórii Poľsko. Tak máme sa na čo tešiť. No a v zápätí sa lúčime aj s Rakúskom, s Francúzskom, s Dánskom zo skupiny A a zo skupiny B sa lúčime s Norskom, s Kazachstanom a žiaľ aj s našimi Slovákmi. Takže s týmito 8 týmami sa lúčime po základných skupinách a týchto zvyšných 8 nám pokračuje ďalej, pričom s ďalšími 4 sa rozlúčime už zajtra. No a tu je ešte taký rebríček takéhoto celkového priebežného poradia. No a
My sme na tom najlepšie z tých vypadnutých tímov, sme na celkovej 9. pozícii, tým, že sme skončili 5. v skupine a tým, že sme mali lepšie, viacej bodov ako Dánsko, ktoré skončilo 5. v skupine A, ale malo tuším o 3 body menej, takže preto sme na 9. priečke. Takže najlepší zo zvyšku sveta, ako sa hovorí. Čo síce poteší, sme v top 10, čo tiež poteší, ale rozhodne sme siahali aspoň na vyššie umiestnenie tento rok. Takže ale čo sa dá robiť? Samozrejme, vypadávajúce týmy z elitnej kategórie, posledné 16. Slovinsko a predposledné 15. Maďarsko. Celkovo 14. skončilo Rakúsko, 13. Norsko, 12. Francúzsko, 11. Kazachstan a top 10. napočína Dánsko. A ako dopadnú ďalšie priečky, sa dozvieme v priebehu play-off. No a keď je reč o play-off, tak tu máme už aj kompletného pavúka, ako bude vyzerať pre tohto ročné play-off. Tu to máme, takže zápasy už vieme, aké budú. No a v prípade, že vyhrá USA nad Českom, tak tým pádom prvé semifinále by bolo USA versus Švajčiarsko alebo Nemecko. Alebo v prípade, že vyhrá Česko, tak prvé semifinále by bolo Česko versus Švajčiarsko alebo Nemecko. A druhá polovica pavúka, v prípade, že by vyhrala Kanada, tak druhé semifinále by bolo Kanada versus Švédsko alebo Lotyšsko domáce, alebo domáce Fínsko versus Švédsko alebo domáce Lotyšsko. Tak keby sa stretli akože dva hostiace krajiny proti sebe, tak to by mohlo byť celkom zaujímavé. V prípade, že by Fínsko a Lotyšsko vyhrali svoje zápasy. No, uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Takže takto vyzerá pavúk, no a tu už takto oddelenie zápas o bronz. Do zápasu o bronz pôjdu tí, čo prehrajú semifinálové zápasy a do finále pôjdu tí, čo vyhrajú semifinálové zápasy. Ako každý rok, pavúk je ten istý, takže nič sa nemení. No, takže dámy a páni, máme to za sebou, takže týmto môžeme dnešné video definitívne ukončiť. A dneska mám konečne viacej času, vďaka tomu, že dneska je deň voľna, takže chvála Bohu, dneska som nemusel čakať na nejaký ten medzičas, ako sa hovorí, medzi zápasmi, čo mi výrazne pomôže, takže z toho mám obrovskú radosť, takže úplná parádička. No ale na dnes ešte nekončíme definitívne, pretože dneska nás čaká ešte jedno video a dnešné druhé video sa bude týkať ďalšieho traileru na F1 23, ktorý sa bude týkať predovšetkým príbehového módu Breaking Point 2 a plus aj z brusu nového módu, ktorý nahradí F1 Live z 22 a bude sa volať F1 World alias F1 Svet. Takže je to takmer 6 minútové video na YouTube, takže si ho najskôr na prvýkrát prejdeme bez pozastavovania a potom na druhýkrát si povieme nejaké tie dôležité body z toho videa. Takže tak a plus ešte jedno maličké odhalenie v závere videa v tom druhom dnešnom, o ktorom sa veľa nevie, ale už to bolo včera oficiálne potvrdené večer, takže si ešte toto v rýchlosti v tom druhom videu povieme. Takže tak, no. To je, dámy a páni, predzatiaľ všetko. Ja sa s vami predzatiaľ lúčim. Pokiaľ sa vám dnešné prvé video páčilo, tak mu určite nezabudnite hodiť ten like. Budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, tu napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli a plus vedľa zvončeka aj na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúša Lamondiáte všetky moje vzdialené videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je prezatiaľ všetko, prezatiaľ sa s vami lúčim, no a o takú malú chvíľu sa na vás budem tešiť v dnešnom druhom videu. Asi to spravím tak, že asi to video dám tak, ako keby to video z toho traileru vyšlo. Takže dám ho presne na 5. na 17. a toto video vyjde vtedy, ako vyjde. Takže tak. No. Takže to už je, dámy a páni, naozaj všetko. Prezatiaľ sa s vami lúčim. A do druhého dnešného videa zatiaľ do skorého videnia, priatelia.
Zatiaľ sa majte. No a na záver po outre som ešte zabudol pripomenúť, že zajtra nové video z tejto minisérie nebude. Ďalšie video z tejto série bude až v druhý deň voľna v piatok. Takže aby ste dopredu vedeli.